Však sú vám to známe ksichty. Čo? Poznáte? Nože, priatelia, ak niekto nie, tuhľa legenda nielen fujaristov, hráčov na všetky možné ľudové nástroje, ale aj výrobca, Tibor Koblíček. A ja si vážim politikov, ktorí sa zvyknú priznať k obyčajným ľuďom, čo žijú naozaj pri zemi. A medzi nich patrí aj predseda Banskobystrického samosprávneho kraja, pán Jozef Murgáš. Milan Murgáš, pretože ja som si... Odpúšťate? Áno, ale Jozef Murgáš bol slávny, takže je to v poriadku. Ja som chcel ísť podľa tej slávy, viete, pán Milan Murgáš. Ja som si pána Milan Murgáša raz pomýlil aj v Sebechleboch. Nevedel som, že je to predseda Banskobystrického samosprávneho kraja a hral som scénku, ktorá mala názov Ako Sváko Michal v Istanbule skoro prišiel o vlastné gule. A zháňal som nejakú spoluherečku, ktorá by so mnou vyšla tam účinkovať, že by ani slovo nepovedala. A pán Milan Murgáš sedel hneď v prvom rade, úzatý, sympatický pán. Toto bude moja tetka Dora. Predstavte si, bezprostredne išiel na to javisko. Je pravda? Ja som mu dal šatku. On vo fúzok so šatkou odohral perfektne tetku Doru. Ohromný potlesk. Mne netlieskal nikto, ale jemu. A ja som sa čudoval prečo. Až potom v zákulisí mi Euka Kempová, ktorá je tam predsedníčkou Matice Slovenskej v Sebechleboch, povedala: Martin, vieš, s kým si účinkoval? Nie. S predsedom Banskobystrického samosprávneho kraja Milanom Murgášom. Takže ospravedlňujem sa teraz za to, že som aj povedal, že Jozef Murgáš, Milan Murgáš, ale inakšie nie je to herec. Je to naozajstný človek, ktorý čo povie, za tým si stojí a určite aj za tým, čo odohrá. Takže Tibor Koblíček a pán Milan Murgáš. Milí priatelia, my by sme chceli venovať toto naše číslo, ktoré sme si nenacvičili, podotýkam, všetkým tým, ktorí sa zaslúžili o tento krásny amfitáter, ale špeciálne venujeme naše vystúpenie dvom Malatincovcom, a to je Jurajovi a Romanovi. Ja by aj išiel,